tým, že si mi tu pripravil Botticelliho Venušu, teraz neviem, že či je to reprodukcia odsnímaná, alebo ako je to počítačová grafika, toto? Tento obrázok je kópia Botticelliho Venuše vytvorená s pomocou počítača. Nie je to vytvorené mechanicky, ani automaticky počítačom, je to ručne kreslené. Akurát výtvarník, ktorý to kreslil, využil kresliací program, už hotový, pripravený kresliací program. My ho využíme tiež, zoznámime sa s ním, pretože používanie počítačov to nie je len programovanie. Práve naopak, dôležitejšie je vedieť využiť všetky programy, ktoré už sú hotové, ktoré už máme k dispozícii a umožňujú nám robiť rozličné činnosti s počítačom. Tak tento program, s ktorým sa zoznámime, je kresliaci. Ak sa máme zoznamovať s hotovými programami, v zásade sú dve možnosti. Jedna je vzať do rúk príručku, ktorá obyčajne býva rozsiahla a starostlivo ju preštudovať. To zase trvá dlho a naviac je komplikované tým, že býva v cudzom jazyku. Druhý spôsob je skúsiť uhádnuť. Je normálne sa začať hrať s tým, hej? Že áno. Si tam človek vloží ten program a teraz skúša, že čo to dá, že ako to pracuje. Presne tak. Program máme vložený v počítači, vieme, čo sa s ním dá robiť. Vidíme na tom obrázku, čo s tým dokázal nejaký výtvarník spraviť a pokúsime sa nájsť spôsob, ako to robiť a naučiť sa to robiť tiež. Čiže na pravej strane máme také nejaké značky, nejaké grafické signály, alebo čo to? To je takými grafickými symbolmi vyjadrená časť zoznamu možností, ktoré nám program ponúka. Predtým však by som ťa upozornil na malú červenú šípku, ktorá sa pohybuje hore na obrazovke teraz. To je náš kurzor grafický. S ním pohybujeme pomocou už nie klávesnice počítača, ale tohto zariadenia. Volá sa to myš počítačová. Tak, ako pohybujem s tou myšou vľavo, vpravo, hore, dole, dopredu, dozadu, ten pohyb sa prenáša do počítača a počítač rovnakým spôsobom presúva po obrázku kurzor. Takže tým kurzorom, teraz vyjadreným šípkou, môžem chodiť po hornom riadku, po obrázku, vyznačovať si miesta na obrázku. To samotné nekreslí, hej? To zatiaľ len ti ukazuje miesto na obrazovke. Zatiaľ mi to ukazuje miesto na obrazovke, ale keď zvolím príkazy na kreslenie, bude mi to označovať miesto, kam chcem kresliť. To, čo chcem robiť, o tom mi vyjadruje tento stĺpec. Rozumiem, hej, že tam si zvolíš nejaký kosoštvorec. Áno, napríklad. Áno. Treba však najskôr pochopiť, čo jednotlivé tieto symboly znamenajú. Kresliacich programov je veľa. Každý z tých kresliacich programov sa ovláda ináč, ale v poslednej dobe sa tieto symboly začínajú trošku ujednocovať a okrem toho, tým, že sú nakreslené, dá sa celkom dobre hádať, čo je čo. Tu, toto prvé okienko hore, to je voľba, môžeme to nazývať voľba pera. Podľa toho, či si zvolím väčšiu alebo menšiu bodku, budem ťahať hrubšiu alebo tenšiu čiaru. Prípadne tá čiara môže byť štvorčekom. My máme zvolenú relatívne veľkú bodku teraz. Pod tým akú bodku? Tu táto je zvolená. A ako si ju zvolil? Ja som ju ešte nezvolil. Ja usudzujem, že je zvolená, pretože je vyfarbená opačne ako všetky ostatné. Vidíš, tu v prvom riadku je stupnica bodiek od najmenšej po najväčšiu a tá tretia v poradí je biela na čiernom pozadí. Keď prejdem šípkou trebárs na veľký štvorček a stlačím na myške tlačidlo. Ľavé. Áno, ľavé teraz. Áno. Programátori tomu hovoria, alebo používatelia počítačov, že kliknem. Čiže prefarbí sa tento štvorček. Ano. Vidíš, teraz kolieska zostali a mám zvolené iné pero. Keď budem kresliť, budem robiť čiaru takej hrubky, jak je ten štvorček. Teraz ale mi to už vyslovene kazíš to umiestnilo
Ja sa mu ospravedlňujem. Teraz mi to umiestnilo prvý bod a kurzorom grafickým naťahujem čiaru. Takú, ako by bola z gumy. Keď pustím to tlačidlo na myške, tá čiara tam na obrázku zostane. Tak pustím ju trebárs v tejto polohe. Ešte jednu vlastnosť toho kresliaceho systému poznám zo skúsenosti, to je toto okienko undo, U-N-D-O, undo, čo znamená zruš. Keď toto stlačím, tak posledná operácia, ktorú som urobil na obrázku, sa zruší. To je čiara, hej? Áno, čiara je preč. Funguje. Kresliací program, ktorý máme pred sebou, ja nepoznám oveľa viac ako ty. Skúšal som sa s ním hrať iba chvíľu, aby sme na tom boli rovnako. Čiže ideme pátrať. Áno, našou úlohou je spoločne. To mi pripomína tú teóriu čiernej skrinky, že máš nejaký predmet a nevieš, čo v ňom je a skúšaš, čo v ňom je podľa toho, že do toho vložíš niečo a čo ti vyjde, hej. Tak aj my teraz budeme niečo tlačiť a uvidíme, čo to robí a tak sa zoznámime s počítačovou grafikou. No, môžeš sa skúsiť začať hrať. Tak. Ja by som ti doporučoval zmazať si najskôr tento obrázok a začať na čisté plátno. Zmazať. Vedľa toho okienka undo je okienko s nápisom CLR, s písmenami CLR. Myslím, že to je skratka z clear. A clear je smash, klikni to. Áno, fakt. Tak, a teraz si zvol, celkom vpravo hore si zvol pero, tvar šteca, ktorým chceš kresliť. Začnem tu od kraja. Počkaj, to už nie sú tvary štecov, to je spôsob kreslenia. Vidíš tam o riadok nižšie tú čiaru, čo je prevrátená farba, biela na čiernom. Tá označuje, že máme zapnuté kreslenie čiary. To bolo to. Keď raz kliknem, určím začiatok čiary, keď druhý raz koniec čiary a počítač natiahne čiaru. Tak počkaj, idem k peru. Tenučke. No, zvol si. To je tu. Tam je štvorcové a v riadku nad tým je okrúhle pero. Tak okrúhle tenučke. Dobre mám? Radšej to druhé, nech je ho dobre vidieť na obrazovke. Tak, a kliknem ľavým. Áno. Pozor, ušlo ti to. Chce to chvíľu zvyknúť si pracovať s myšou. Áno. A teraz by som ti Nekreslí, to až keď stlačíš. Áno. Teraz si určil východiskový bod čiary. Áno, a keď pustíš, určíš koncový bod čiary. Áno. Teraz môžeš znovu určiť nový východiskový bod čiary. Znova stlačím. A natiahnuť druhú čiaru. Perfekt. Dobre, poďme, zoznáme sa s ďalšími možnosťami. Skús tam nad tými čiarami zvoliť... Toto? Áno, jednu z tých krivých čiar. Znova to kliknem. A keby som chcel zmazať tie dve čiary, čo tam mám? Poslednú, ktorú si spravil, môžeš zmazať takým istým spôsobom, ako ja som zmazal na tej Venuši tú čiaru. Čiže teraz tým môžem undo. tú krivku. Áno. Áno, idem na undo. Tu sa nedostanem tentokrát. Nevadí. Keď sa dostaneš s myškou na kraj stola, že nemôžeš ďalej pokračovať, myšku môžeš zdvihnúť a presunúť na iné miesto na stole. Keď je myška vo vzduchu, neposiela nejaké signály počítaču, ten nevie o jej pohybe. Takže idem na undo a klikni ho. Na clear. No, clearom zmažeš celú obrazovku. Aha, undo zmažem posledný. Posledné. A stále kreslím krivky mám, čierne mám krivky, hej, tam. Áno. Takto krivky. Áno. Ako vidíš, keď krivka je zložená z bodov a keď sa pohybuješ, podľa toho, ako rýchlo sa pohybuješ, tak husto sú tie body. Čím rýchlejšie ideš, tým sú redšie. Teraz si sa prepol na iný typ čiary. Tá je vždycky celá spojitá, až na to, že keď sa pohybuješ veľmi rýchlo, tak tá čiara je taká lámaná. Čím pomalšie sa pohybuješ, tým je plynulejšia. Pomalý. Hej. A rýchlo. Áno. Je taká
hranatejšia. Vieš, prečo Čiaru to je? sme mali. Vieš, prečo je tá rýchlo kreslená čiara hranatá? No lebo Miška je rovnako nešikovná ako ja. Je to tým, že počítač kreslí tak rýchlo, ako stíha to spracovávať. Keď rýchlo pohybuješ, počítač nestíha snímať z myšky súradnice, kam sa už presunula, a aj kresliť. Medzi tým, čo zistí jeden bod a vykreslí čiaru poň, ty presunieš myšku už dosť ďaleko, on zistí ďalší bod a vykreslí čiaru medzi nimi a tú čiaru vykreslí rovnú. A tým, že tie body sú už ďaleko od seba, tak aj na obrazovke je už tá čiara rovná. Každá krivka je zložená z malých priamok. Hej? Áno, každá krivka je presne. A teraz tieto vidly ma zaujali. Čo urobia vidly? To neviem ani ja, skús to. Aha, ja to už viem. Tie vidly sú, ten obrázok vidiel, jak si ho nazval, má naznačovať sprej, rozprašovač. Aha. To je rozprašená línia. Tuto máme nejaký kosoštvorec. Keď chceš lepšie používať ten rozprašovač, skús si zvoliť menšie pero. Menšie pero. Alebo menší štetec. Ja mám gulatý, áno. Áno, ale vedľa neho je ešte jemnejší. Kliknem. A teraz jeho pomocou môžeš sprejovať. A znova kliknem. Počkaj, to si hovoril, že... teraz som sa dostal do nejakej nebezpečnej zóny. No proste to rozprašuje čiaru. Takže to vieme, že rozprašuje. No, ja by som ťa teraz upozornil na tú farebnú škálu dole. Čiže toto sú proste rôzne symboly, takto si ich treba vyskúšať, zoznamiť sa s nimi a hovorí škála. Áno, to je naša paleta. Skús tam kliknúť niektorú farbu. Počkaj. Dáme červenú, takýto odtieň. Bodka nad tým, samostatná bodka v čiernom poli, sa tiež prefarbila. Áno. To znamená, ty si vlastne svoje pero, alebo svoj rozprašovač, áno, nabral si doň teraz túto farbu. To znamená, že kombinujem spôsob, teda tvar tej línie, áno, teraz s farbou. To sa mi ten rozprašovač nepáči, tak si dám ten kosoštvorec, som ešte neskúsil, kliknem a viem, že to bude červené, čosi. A kosoštvorec. To je úplná zrada. Áno, ten symbol kosoštvorca, pod tým symbolom kosoštvorca je malá šipka dole a dole vodorovná čiara. A zrejme to má naznačovať vylievanie farby z hrnčeka. To znamená, ty si teraz celé svoje plátno polial tou farbou. Všade, kde farba mohla zatiesť, tam zatiekla. Čiže to, čo som mal ohraničené, nejakými líniami zostalo čierne. To je rafinované. Už viem, jak išiel na toho Botticelliho ten. Ja by som ti navrhoval zvoliť teraz inú farbu, aby sme videli, čo budeš ďalej robiť. Počkej, musím prejsť po stole. To by chcelo nejakú výrazne inú. Dáme si modrú. Modrú máme. Niečo. A zvol si niečo iné ako toto nalievanie farby. Sme hneď nevyliali farbu, čiže líniu nejakú. Áno, zoberiem si túto. To bude nejaká bodkovaná krivka. Nie? Či skús, uvidíme, čo to krivka. A nepracovali sme tu. Stlačím. Nič sa nedieje. Máš zvolené veľmi... tenké pero. Ty si stlačil a hneď pustil. Skús stlačiť a držať. Tak to je ono. Zatiaľ sa zdá, že ti kreslí čiaru. Čiaru ešte takúto peknú nemáme. Predstav si. Teraz si mu určil druhý bod, ale ďalej s tou čiarou hýbeš pomocou myšky a vytváraš tak oblúk. Počkaj, teraz. Áno, toto je možnosť kreslenia časti kružnice. Zvolil si koncové body a teraz tretím kliknutím si tú kružnicu umiestnil. Skús to ešte raz. Vrátim sa? Nemusíš, máš to stále navolené. Zvol teraz druhý bod. Tak. Áno. Klikni ho a presúvaj sa myškou inde na obraze.
My tam máme takú červenú Dovolíš? šípku, skús. Zvolím jeden bod, Áno. natiahnem. Zvolím jeden bod, natiahnem čiaru do druhého bodu, tu pustím myšku, tam mi ešte stále drží oblúk a teraz takto môžem kresliť časť kružnice alebo elipsy. Rozhodnem sa, že bude takto veľká a nechám ju tam. To bolo ďalším kliknutím. Áno, tretím kliknutím som umiestnil tú časť elipsy. Ja by som tam ešte rád niečo ohraničil a zase vylial farbu. Takže ako to bude vyzerať? Zoberiem si. Toto nám kreslilo Čiaru, krivú čiaru. To kreslilo čiaru tak, ako sme chodili s myškou. Áno, takže idem do tohoto. Počkaj. Stlačíš vo východiskovom bode, stlačíš tlačidlo. Nakreslím takýto útvar. Áno. Nejaký. A teraz sa deje. Chcem sa vrátiť. Toto mi stále kreslí. Kreslí len, kým držíš Toto, kým sa jeden naučí. tlačidlo. Tak zvolíme. Dáme zelenú. Dajme zelenú. Áno, a teraz vylievač. Teraz musíme zvoliť vylievač. Pustí myšku, áno. Áno, vylievač. Vylievač. Znovu klikni. Toto bolo. Klikni. Klikni a pusti hneď. Kliknúť znamená stlačiť a hneď pustiť. A teraz prejdi kurzorom na to miesto, kde chceš začať vylievať farbu. Tu. Tam a znovu klikni. Aha, trafil si sa presne na čiaru. Pozri sa, kúsoček čiary tu si oblial tou farbou. Teraz sa trafíš trošku vyššie, dnu do toho, pusti. Tam je. Predstav si, čo to by mi zalialo. Zasi sa trafil na čiaru. Vždy si nájde. Nefarby. Vidí, že ho neodborne ovládam. Toto mi tiež zaleje, myslíš? Myslím, že áno. Znova, no myslím, že to sú všetky možnosti. Máš ešte niečo zaujímavé? Isté, všetky tie možnosti zoznamu sú zaujímavé. Ak dovolíš, tak si ich môžeme poradie prezrieť. Tento rozprašovač sme videli. Áno. Tu je nejaký štvorček. Aha. To sa vyfarbilo na biely štvorec. To bude určite kreslenie obdĺžnika alebo celú hru štvorca. zmazať, že by sme mali čistú obrazovku, lebo už Môžem. Ale už na tom som si všimol, že kurzor sa mi zmenil na kreslenie vodorovnej zvislej čiary. Keď kurzorom prejdem na ten náš výber možností, tak sa zase zmení na šípku a ja zmažem ten celý obraz. Aha, čiže takéto dve osy to kreslí. Áno, teraz kliknem raz a držím myš. Či to kreslí štvorce, obdĺžniky. Áno. Predstav si, šikovná vec. Teraz pustím myš, tak ten obdĺžnik zostane tu a umožňuje mi to kreslenie ďalšieho. Skúsme radšej ďalšiu možnosť. Tu je kruh. Čiže To budú kruhy. to je stred Tu kruhu, som áno. Áno. Keď som zmačkol gombík na myši, tak tam vznikol stred a Čiže teraz, vždy keď sa vlastne presúvam, od áno. nejakého stredu polomer a okolo neho. Ešte stále držím, takto urobíme kruh. Takto. Skúsme ďalšiu možnosť. To je nejaký šesťuholník. To bude elipsa škaredo nakreslená. Zvolím si už inú farbu. Áno. A čo určuješ na tej elipsi? Jej šírku určuješ. Vidíš, kde som kurzorom? Zrejme určujem roh obdĺžnika, do ktorého je tá elipsa vpísaná. Áno. Kliknutím som určil tú elipsu. Tu je nejaký kosoštvorec. Tak to skúsime ďalšou farbou, aby sme rozoznali, čo sme ktorým robili. To ťaha zatiaľ čiaru. Pustím.
Aha, ťaha druhú čiaru. Je to jasné, môže to byť zrejme ľubovoľný štvoruholník. Dokonca nie len štvoruholník. Ťaha čiary za sebou. Že si od Botticelliho prešiel úplne k nejakej modernej malbe. No, skúsime tento nový útvar, čo sme vytvorili, vyliať nejakou farbou. S bielou. Alebo výrazne červenou. Tak. Ďalšia možnosť sú také nejaké kruh v štvorci. Najjednoduchšie je vyskúšať. Čiže znova osy. Štvorec, áno. Zvolím. Aha. Teraz štvorec, ktorý som označil, áno, mi to zobralo a kurzor to nosí. Pravdepodobne, keď teraz kliknem myšou, sa presunie alebo zopakuje. Skúsime ho zopakovať sem. A on sa posúva ďalej. Môžeme ho zopakovať sem. Teraz držím stlačenú myš a kreslím celým tým obrázkom ako štvorcom. Je to ako keby sme štetec namočili naraz do viacerých farieb. Tak toto je zvláštna možnosť, ale poďme ďalej. Ja by som tým undo sa to dá zmazať a vrátiť o tú jednu operáciu. Áno. Zmažeme už celú obrazovku? Nie, zatiaľ máme miesto. Tu je písmeno A. To mi je jasné, to bude písanie písma na obrazovku. Ak klikneme trebárs v tomto mieste, prejdem na modrú, pretože máme červenú farbu, aby to bolo dobre vidieť, tak teraz môžem na klávesnici písať. Napísal som tam slovo Nina. To bola Kolumbova loď. Nie je to veľmi dobre vidieť na našej obrazovke. Dúfam, že diváci to majú lepšie. No, v ďalšom máme. Ďalšia možnosť je nejaký štvorec, rozdelený vodorovne aj zvislo. Nie mi jasné, čo to. Ani mne. Priznám sa, že neviem, necháme ho tak. Možno neskôr pri použití ďalších možností sa nám objaví, čo to znamená. Táto ďalšia možnosť znovu. Aha. My sme urobili chybu, pozri, my sme si nechali, sú stále zapnuté tie písmená. To znamená aj s voľbou tých nasledujúcich, Ačko je stále platí s tými písmenami. Áno, zostali zapnuté všetky tri možnosti. Vypnem najskôr písmená, nejde to. Vypnem tie, čo som pozapínal. Áno. Kým sú zapnuté písmená, chodí nám po obrazovke ten štvorček. Áno, tak musíš vypnúť. Vypnem písmená. To sa vyslovene nechce dať vypnúť. Tak, skúsim zapnúť niečo hore z tých jednoduchých vecí. Treba rovnú čiaru. Podarilo sa. Tým, že som vypol písmena, vrátil sa mi znovu do obrazu ten štetec zložitý. Zvolím si teda jednoduchý štetec. Áno, podarilo sa. A teraz vyskúšame, čo znamená tá vodorovná zvislá čiara. Zatiaľ čiaru. Pustil si, hej? Neviem, čo to znamená. To je to isté, jak v tom prvom, áno? Že prvý bod, posledný, a keď pustíš, tak zostane čiara. Zdá sa, že je to jednoduché kreslenie čiar. Možno niekedy neskôr zistíme, že je to ďaleko zložitejšia vec, ktorú sme nepochopili. Skúsme radšej ďalšiu možnosť. Aha, táto ďalšia, ak si všimneš, okrem kurzora bliká na obrazovke ešte ďalší rad bodiek
a pohybujú sa symetricky spolu s kurzorom. Aby sme to lepšie videli, zmažem obrazovku. V kružnici sa pohybovali. Áno, pretože sú všetky rovnako ďaleko od stredu obrazovky. Teraz len pohybujem kurzorom. Ak budem kresliť, aj ten obrázok bude symetricky zopakovaný po obrazovke. Teraz kreslím čiaru, pretože máme zároveň zapnuté kreslenie čiary. A spojí so všetkými bodmi, hej? Áno, tá čiara je zrkadlovo zopakovaná na obrazovke, tak ako v kalejdoskope. Prepneme sa na kreslenie bodu. Čiže to kombinuješ, áno, dve sú zapnuté. To, čo kreslím, sa vždy... Vyslovený kalejdoskop. Si zmenil farbu. No. Takto by sa dalo pokračovať. Je to lákavé, to kreslenie. Ďalší symbol je mi jasný. To je raketa pingpongová určite. Ja by som typoval, že je to zväčšovacie sklo. Aj to je možné. Zruším kalejdoskop, zapnem to zväčšovacie sklo a teraz pozri, po obrazovke sa presúva rámik. Áno. Ten rámik niekde umiestním a kliknutím potvrdím, že myslím toto miesto. To zvolené miesto sa mi teraz zväčšilo a v tom zväčšenom ja môžem kresliť rovnakým spôsobom, ale... A bude sa kresliť aj v tom malom? Určite áno. Každopádne sa takto dá kresliť ďaleko presnejšie ako vo veľkom obrázku. Aj bankovky by sme mohli tam urobiť. Či to sa aj primerane zmenšuje, hej, v tom obrázku celku? Áno, keď skončíme s lupou, keď ju vypneme, uvidíme, že to, čo sme prikreslili teraz do obrázku, si zostane aj v tom celom. Tento. Čiže to naozaj musíme s lupou zistiť, čo sme to nakreslili. Áno. Posledná možnosť, to sú nejaké štvorce v sebe. Tá sa nedá teraz zapnúť. Musíš, tam máš zapnutú čiaru možno, že? Tá sa zrejme... Čiara sa nedá vypnúť. Táto možnosť sa zrejme dá voliť len v kombinácii s niečím iným. Treba ďaleko viac používať program a experimentovať s ním, aby sme zistili aj tieto jemné možnosti, alebo v tomto prípade už treba naozaj pozrieť do príručky a nájsť tento detail. Môžem ti ale prezradiť, že takéto programy mávajú ďaleko viac možností, než je len v tomto stĺpci tu vpravo. Zmažme najskôr obrazovku. Zo skúsenosti viem, že ďalšie možnosti sa skrývajú v tomto hornom riadku. Ak vidím naň kurzorom a stlačím pravý gombík na myši, objaví sa mi tzv. Menu. Lebo je to taký ideálny lístok možností. Keď chodím po nich, to sú základné možnosti, každá z nich sa mi rozbaluje na ďalšie menu, ktoré je formou roletky, sa rozťahuje smerom pod. Ale tam sa ti ešte otvárajú ďalšie možnosti. Áno, a keď chodím po nich, tak sa mi otvárajú okienka so zoznamom ďalších možností. A to všetko sa dá navzájom kombinovať. To všetko sa dá navzájom kombinovať a podrobnejšie si to prezrieme v nasledujúcej časti.